Takže ahoj všetci, môj pirátsky detektor, prvá časť. Samotný detektor sa skladá opasku, detektor, transmitter a cievka. Cievka je skrytá v topánke, takže absolútne nie je nič vidno. Skúsim vám to ukázať, aby ste videli, ako je to zaliaté. Opasok sa opopína okolo tela a detektor ide pod tričko alebo pullover. Kábel ide cez nohavice, takže absolútne nie je nič vidno, môžete hľadať koľko chcete, bez toho, aby niekto o tom vedel, že vlastne hľadáte. Ukážeme si párovanie. Nebudem to párovať cez slúchadlá, lebo by ste nič nepočuli. Použijeme Bluetooth speaker, takže zapneme transmitter. Transmitter sa páruje so slúchadlami alebo s Bluetooth speakerom. A zapneme samotný detektor. A môžete hľadať. Bez toho, aby niekto o tom vedel. Ak bude všetko OK, tak zajtra alebo pozajtra by som spravil druhé video s náliezmi, ktoré som spravil.